Hello chlapce, devčata. Našli mi zase nejaké tie replaye, tak vyberám taký ten schopnejší. <laughs> Bohužiaľ strašne na replaye buď podpriemerných alebo alebo zasa chýbajú screenshoty pre istotu záverečných obrazoviek, a, alebo je to z modov, kde je úplne evidentné, že proste ten mod není úplne štandardný, takže ten výkon aj napriek tomu, že by mohol byť nadpriemerný pri normálnej hre, tak proste pri niektorých tých modoch je to fakt ako, že nie je také isté. Tak, tak tým pádom bohužiaľ napriek posledne obrovské množstvo replayov ako musím vyberať z toho, čo uverejním, aby sme držali nejakú tú kvalitu. Došiel mi Stalingrad, tuto takto. A zrejme som si všimol, že Jeff bol v divízii z Angličákov, obidva mali Stalingrady. Je, je, hodilo ich medzi osmičky, čiže teda ako... ako je tam asi len Cajten, na druhej strane je teda oficiálne Roma a Kagero a Saipan, nejak sú tam deviatky, desiatky, takže len tri osmičky, ale oficiálne matchmaking je taký, že sú teda plus dva týr. A samozrejme Stalingrad je myslím, že úplne právom považovaný za asi najlepšiu loď v celej hre. Alebo no. Bývalo tomu tak určite. Dnes by sa to dalo trošku spolemizovať toto tvrdenie len na základe toho, že Stalingrad veľmi veľmi rád horí fyzicky a nakoľko je to Super Cruiser to alebo Battle Cruiser tak v tom prípade je veľký problém v tom, že on nemá žiadne skilly na kapitána ktoré by mu znižovali horenie, znižovali počet ohňov, skracovali dobu horenia a podobné veci. Takže on fyzicky horí ako Bitevka ale na, opr, op, alebo, alebo bojová loď, ale nemá absolútne žiadny skill na kapitánovi, ktorý by zabraňoval minutovému horeniu a podobne. Takže bohužiaľ, ako veľmi ľahko upaliteľná loď, samozrejme zasa s výhodou aj napriek tomu, že nemá obrovsky silné delá, to znamená nemáte 400 plus milimetrov, milimetrový kaliber, v prípade Stalingrado je to 305. Uh, tak zasa trajektória, ústová rýchlosť a všetko robia z toho doslova lepšie delá, ako má hodne veľká časť biteviek na 10. týre, pretože vidíte, že ty, ty, ty granáty fakt letia neuveriteľne plocho letú letu, sú neskutočne rýchle, tým pádom ten, ten prieraz, tá penetrácia je proste, má v úplne vyšších hodnotách ako normálne bitevky štandardné, tak aj napriek tomu, že majú väčší kaliber, plus si k tomu narátajte proste reload okolo 20 sekúnd, čiže samozrejme rýchlejšie zasa ako ako, ako tie bitevky uh, do, toho, do toho ten čumák, ten pancier takže pokiaľ neotočíte niekomu vyslovene broadside alebo bok lode neukážete tak do, doslova dokážete na čumák otankovať šialné množstvo uh, damage -up aj potenciálneho presne z týchto parametrov z toho Stalingradu je proste ultimátna loď aj napriek tomu, že nemá torpeda Uh, ako možno väčšina kližníkov na desiatke takých tých akčnejších. Uh, má baráž a hlavne má radar na 12 km ruský, takže s dobrou dobou trvania, aj napriek tomu, že aktuálne už dostala tuším, neviem či dostal nerf dokonca, v poslednej dobe, teraz nespomínam, že Petro určite dostával, ten, ten Stalingrad je taká proste stálica všetci si veľmi dobre pamätajú, alebo tí, ktorí hlavne si pamätajú tú dobu, keď Stalingrad prišiel. Stalingrad bola oficiálne prvá loď za odmeny v rámci klanoviek a vlastne ostala de facto jediná, pretože keď začali hrať reálne klanovky, akože klanvári, to znamená súťaž medzi klanami a v jednotlivých ligách, vtedy pôvodne v prvých klanovkách bola len Liga Typhoonu, vtedy ešte neexistoval Hurikán, tak sa v podstate bralo, že pokiaľ uh, tým vyhral, urobil 30 víťazstiev v Lige Typhoonu v prvej, druhej a tretej sezóne, to už vtedy fungovalo aj Holikam v druhej a tretej sezóne, uh, tak tým dostal v podstate také žetony na Stalingrad a ako odmena bola, že keď ste vyhrali 3x30 výhier v Typhoone v troch sezónach, tak ste ako odmenu za vašu snahu dostali loď Stalingrad, vtedy sa dávali ale lode aj za normálne rankedy, to znamená, za tam bolo tuším 3x rank 1, ste dostali uh, teraz neviem, či je bol prvý Black alebo Flint a za 5x rank 1 bol zase ten druhý. Takže vtedy to fakt bolo také, že pokiaľ hráte tie kompetitívne mody, tak dostávate proste veľkú porciu odmien. Uh, oficiálne to tak bolo, že ten Stalingrad došiel do hry pre všetkých vtedy, ale s tým, že pokiaľ ste mali uh, pokiaľ ste vlastne mali tie víťazstva cez klanové bitky tak ste nepotrebovali plnú palbu ocele, to bolo nejakých 28 tisíc ocele, mám taký im to stálo, ale dostali ste výmenu práve za tie ako keby žetony špeciálne a tak ste si mohli vymeniť Stalingrad. Ostatní ste museli fakt kúpiť za plnú sumu ocele a vtedy vlastne na serveri v tej dobe nikto nemal, reálne neviem či vôbec niekto mal fyzicky 28 tisíc ocele, takže to vyzeralo skôr tým spôsobom, že Došla štvrtá sezóna klanových bytiek a to je dohľadateľné na reddite aj všade kedy uh, tými, ktoré v podstate hrávali klanovky pravidelne, my sme mali veľké šťastie, že sme boli jeden z tých týmov, dokonca prvé sezóny sme pravidelne boli v Hurikáne a patrili sme fakt akože do top 10 v Európe, možno top 5 jednu chvíľu a King of the City, sme sa umiestnili a podobne, tak my sme mali proste obrovskú výhodu v tom, že my sme mali toho Stalingrada, ako fakt väčšina našich hráčov Stalingrada mala za tie, za tie hry a tie, tá štvrtá sezóna vyzerala tak, že nakoľko nebolo žiadne obmedzenie na na krížniky a na iné lode, tak to bolo tak, že jedna bitevka a k tomu še stalinou. A fakt sme takýmto spôsobom hrali a neboli sme jediní. Vtedy toho bol plný Reddit a súhlasil som vtedy s tým názorom, že obyčajné týmy, v úvodzovkách obyčajné, ktoré nehrávali tie sezóny klanovkové predtým, fakt nemali voči tomuto šancu. To je proste, ako keď, keď, máte normálnu loď a ostatní majú normálne križníky, keď viete, že máte také, takú šialú penetráciu, že Hindenburg na 20 km viete zošlahnúť za 20-30 tisíc na jednu salvu na palite mu stardali. to je tak rýchle granáty, že sa proste fakt, keď to málo kedy sa vyhne za odpalíte, to, to, pokiaľ vy neotočíte fakt niekom broce viete sa čo na čo má, tak tie lode v tej dobe dokonca mám taký dojem, že ten skill na kapitána ani neboli rozdelené ako dneska takže vy, vy, ste si vedeli že akože aj toho Stalingrada upraviť ako oveľa, oveľa na väčšiu výdrž ako je to dnes, pretože ten kapitán mal jednotný skill a nebolo tam v žiadnom prípade, to nebolo rozdelené ako dneska, že to už aj napriek tomu, že jedné nabité v na križník, tak jako bohužiaľ tam už nie sú tie skilly rovnaké ani na tú výdrž. No a vtedy to bolo fakt obrovské svinstvo a, a je to bohužiaľ, je to bohužiaľ pravda, že aj vtedy tými, ktoré aktuálne začali chceli hrať klanovky, tak proste bol proti tomu neuveriteľný hejt, čo sa vtedy spustil. Pretože nie, nie každý mal tú možnosť, bolo to veľmi OP a táto loď postupom času, vidíte čo to robí. Ako treba komentovať Stalingrad, ja to hrávam na streame pravidelne. Ja som teraz na druhom účte a dokonca musím aj úsleša, som hral Ranked, ma to strašne baví, keď je to na desiatkách tak som sa slušil, chcel poďakovať za to, že on mi vyjazdil všetky vločky na vedľajšom určite, tak ja som bol robil teda darajn 1, aby sme si to nejako, jeho bavia tie kopky, mňa bavia renkedy. Tak sme si to proste podelili takto a zrovna u som zobral Stalingrad a vyjazdil som mu ten a teraz zo Stalinom úplne na pohodu. A fakt ten Stalingrad, pokiaľ vás niekto aktuálne neupaluje, vidíte čo to robí tým bitevkám, to proste, Je ako tá, tá rýchlosť, tá celková rýchlosť to, krán, to ako fakt, toto sú veci, ktoré len tak nejaká loď v tej hre nemá a je to neskutočne viditeľná, jak to mám povedať, výhoda oproti všetkému ostatnému, divaj sa na to. Pod akým uhlom čo robili Ošinu a tomu narval dokopy za 12 tisíc. Tak mu treba, to ti rovno hovorím, Jeffe, že si si hlasil prvý hodin od Ošina, tak tam hor dvoma dneska už to tam ani nevypíše, koľko času horíš, len nevidno ako horíš, tak to už je teda tiež, možno keď tlačíš hlavu, ti to ukáže. Ale zoberte si, koľko by ste sa museli natrefať reálne s bitevkou. Nechápem, prečo nebolo, ne, ne, prečo sa nepoužil baráž teraz, čo to je? Inak ja teda komentujem, aký je Stalingrad ultimátny, ale momentálne pozerám na ten herný Zatiaľ sa mi to páčilo, že tlačil dopredu a všetkých strelal. Uhasenie prvého ohňa považujem za uh, neuveriteľnú, neuveriteľnú chybu. Není škoda letadel. neviem prečo sa smieje sajpanu zrovna. Neviem teda či si použil alebo nepoužil baráž alebo ako to máš vyskylované. Ale Saipan fakt nemá veľmi šancu proti týmto ruským lodiam hlavne keby tam bol ešte Petropavlovsk ktorý má tú auru úplne šialenú. Každopádne zbytočne nahorenie no uvidíme čo z toho ešte bude pretože teda ja viem ja viem, ako to dopadlo ako zoberte si že on sa v podstate prechádza cez mapu. Žiadny extrémny prúser ho tam nečakal. Uh, natankovaný milión, čo teda je také slušné natankované s križníkom, ale však býva aj viacej, pozri sa, bum, toto je to, čo hovorím. On na jednu salvu vymazal 30 tisícového rúna, hej, jednou salvou. Úplne v pohode si všímate, že on hrá 10 minút a má napravo hore je 200 tisíc damageu. Jako ako 200 tisíc damageu není, že priemer, hej, to už je viac ako nadpriemer. A to, a to samozrejme, že sme neskončili. Run vymazaný na ranu, Hej, to je akože kompletne 30-tisícový zmazaný. Napríklad také Jamato, ktoré je teraz proti nemu, to je napríklad jeden z tých fenoménov práve Stalingradu. Uh, to Jamato, to pokiaľ sa s ním nebudete prestovať na veľkú vzdialenosť a pokiaľ ne a by ho neotočil Brocade, tak Yamato by bolo schopné vás postupne akože zabiť. Ale v prípade, že dojdete fážne bližšie, tak vďaka vášmu lodu a pokiaľ mu neotočíte, vidím mu Brocade, ale dokážete sa mu vďaka rýchlosti, aj vlastné lode a manévrovateľnosti, že ste stále krížniť nie je vytevka ľahko sa mu dostanete do Brocajdu, kde ma ja to fakt nemá šancu s tými pomalými vežami sa otočiť na vás. Vy ho doslova vymažete jedným výstrelom na bok lode. To proste, a medzi tým ho pohodi budete tankovať na čumák, to sú... To, to nie sú úplne, volím Stalingrade v tomto je neskutočne, keď sa ma niekto vždy pýta na tom streame, no chcem si kúpiť prvú loď za oceľ, čo si mám kúpiť, no jedno za že Stalingrad, akože to budem hovoriť stále, pokiaľ sa tá alebo hra nezmení, ako to, to, to je absolútne evidentné, tak ako som začal, pardon, nové tak ako som začal hovoriť, že fakt je o najlepšiu loď v hre zatiaľ, tak to, no to stále ostalo v podstate, tam sa, na tom, tam sa na tom fyzicky nič nemení. Oni pokiaľ nevymyslia niečo úplne šialene nové, tak ako ten Stalingrad je absolútne ultimátny. Hovorím, tam jediná, jediná Stalingradová chyba je v podstate to, že strašne rád horí a že neexistuje žiadny, žiadny spôsob, ako tomu horeniu proste výraznejšie zabrániť na tej lodi, keďže ide o križník a nie o bitevku. Keby, keby, existovalo Českého, ktorý by práve akože Stalingradovi dokázal narvať menej ohňov a výrazne menej ohňov, tak z toho Stalingradu by bola v podstate doslova, že tak opelo, jak, prasa. To je, teraz ste videli. Zoberte si, aký lospil má reálne bitevní bitevka a aký lospil má vlastne Stalingrad. Devon sa mu natočí proste normálnym uhlom. Úplne zbytočne. Vidíš, on sa ne, ne, normálne nemusí všimať. Ja to. To, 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 to sú proste ultimátne veci a ja mám veľmi rád, musím povedať, že ja mám veľmi rád a veľmi kvitujem, keď, keď človek v podstate to Stalingrad fakt hrá spôsobom, že je to a ide s tým dopredu. Pretože tá loď mu to samozrejme dovoluje. A keby sme sa bavili o tom, že jedna vie jedna versus demoň, tak samozrejme Stalingrad v tomto prípade by prehral. Aj napriek tomu, že je to ultimátna loď a ja to by prehral presne z dôvodu toho, že, že Stalingrad zrovna ten reload má proste... 5x pomalejšie ako Demoin, alebo 4x minimálne. Tým pádom jednak dostane, dostanete od Demoina väčší výkrm, pokiaľ bavíme sa o tom, že hráte na čumak jeden druhému. Stojíte akože čelne k sebe. V prípade, že ste proste Demoin, ktorý netuší, že má vedľa seba Stalingrada a urobíte, urobíte takúto srandu, jak práve urobil tento Demoin a nechajte si narvať 25 tisíc do Brocajdu. No tak potom už vám nepomôže ani reload, pretože to fakt, pokiaľ ten Stalingrad robí to isté pre vás, tak vy v tomto momente už proste ho akože nedokážete uh, takým spôsobom rýchlo odpaliť, ako on vás dokáže zničiť na nadstavby. Teraz to bolo vidno. Keby stali čelne, tak demon ho reálne, reálne demon vyhrá v tomto prípade. Pretože by reálne upálil, To by proste Stalingrad nemal šancu. To by ste museli mať neveriteľné šťastie a tomu demonovi zničiť tie predné väže. Uh, totálne vyradiť a zničiť. Samozrejme. Uh, medzi tým, ako to komentujem, na pravo hore 275 tisíc. Hej? To, už, už, už táto hodnota nemá už nič spoločne s bežnými hodnotami v tejto hore. A to ste videli, že v podstate doslova išlo rovno. Hej? Normálne išlo rovno. Jak obišli mapu, normálne to obišiel celé. Po desátku veľa ne, dole, potom sa rozbehol po háčko ne, na stred mapy. Do stredu mapy tu sa prechádza rovno, teraz tu ide stredom mapy, zasa ako nič sa nedej je pravda, že, že proces Stalingrad je v, v, tomto, v tomto je ten Stalin proste super, že on sa v podstate nemusí veľmi pýtať, je mu doslova, sú jediné dve veci, ktoré Stalingradu fakt vadia, no dve. A, a keď nebudeme rátať tak blbosť ako že brocedová palba, to znamená, že fakt kde otočí búček, tak Stalingradu veľmi vadia ohne, to je, to je vec, ktorú som spomínal niekoľkokrát, a Stalingradu vadia povedzme silné nálety, ale to sa týka citadel, že ľahko citadelovateľne z vrchu v prípade Bakuriu alebo Richtofena a podobne AP Bomb. Uh, aj napriek tomu, že má veľmi silnú auru leti proti letadlovu, takisto Baráž proste tam robí fakt svoje, uh, tak mu vadia práve citadely z vrchu a, a plus mu vadia také pálne veci, ktoré ho dokážu fakt hečkami uspamať. Pokiaľ, pokiaľ sa tomuto Stalingrad v tej hre dokáže toto, tomuto vyhnúť, a dokáže si nájsť tú pozíciu na mape s tým, že vidí tú mapu, vidí čo sa kde deje a vie, že niekomu neotočí fakt bok lode, ten broadside lebo je veľmi veľký, tá lode je obrovitanská, tá citadela je fakt masitá na boku a extrémne ľahko sa trefa v prípade Stalingradu a, takže pokiaľ niekomu doslova neotočíte búček a budete to hrať na predne delá tak môžete ísť doslova dopredu ako radlica a pokiaľ si sa vám podali dostať tie spamujúce veci rýchlo pod kontrolu, to znamená, buď ich dostanete do krosu, alebo sa im dokážete dostať fakt do brocajdu, aby ste to využili, tak ako absolútne vás nemá čo v tej hre zastaviť, tam proste neexistuje sila, ste celkom úzky, tenký, to znamená, bez sa vyniete normálne torpedám, dedečkám a ostatným veciam, ako tam, to, to, to sú fakt akože veci, kde ten Stalin sa v tomto, z tohto hľadiska Hrá neuveriteľne, neuveriteľne dobre a neuveriteľne príjemne, ale až kým práve narvala hečka. Takže toto sú, toto sú veci, kde Stalin proste bude ťahať aj napriek tým miernym nerfom, ktoré dostal neviem či zniženie trvania radaru. Mal, tuším, neviem či pôvodne nemal nerf aj do strelu. A niektorí ľudia spomínali, že už není taký presný ako býval ja teda neviem posúdiť úplne, lebo nehrávam ho od rána do večera aj napriek tomu teda, že patrí to určite do mojich TOP 3 obľúbených lodí a má to, teraz celé video hovorím prečo to tak prečo tomu tak je, pretože ako fakt tá lodi je úplne mimo škály toho bežného, čo sa v tej hre nájde tak hovorím 279 ešte tam máme proste úža, úžasný sajpanik na konci, dáreček Pozrieme sa ako dopadol Angličak ten mal Nemáme tu sice krakena. To asi je evidentné, že pri dvoch kiloch krakena ani nebude. Aj e, to by bolo trošku hauzné. Aj napriek tomu, že leta dlhka je za dve lode. Hm? Tak, 284 To už len narátame. Ten damage. Pretože Aliaška má silnejšie delá ako má Stalingrad. Ale Stalingrad dokáže narobiť väčší bordel ako Alijaška, to je práve mechanika tejto hry. Niu. Tak 294, no. A ešte rýchlo treba dožerať to čo nedožere Alijaška, pretože niekto chceme 300. Tak už to tam letí a Alijaška nám bohužiaľ nechala len 2300 z toho sajpanu. Škoda toho, pretože toto toto mohlo byť fakt akože 300 300 tisíc úplne bez, bez najmenších problémov. Došlo mi bohužiaľ takto orezaný screenshot, neviem teda čo, prečo to upravujete. Či, či hore bolo, hore bolo vidno oného Overwolfa z nejakého Discordu a podobne. Každopádne 296 tisíc. Skoro 300 litrov so Stalingradom, Není ako že o čom. Ja si myslím, že dokázal v čom je tá locilná, ako rýchlo sa dá chodiť dopredu. A čo, čo je vlastne veľký prínos tejto lodičky. A base XP hovoria jasne a to teraz pozor, to ešte dávam do pozornosti, to čo som povedal na úvod. Nelen to, že má 3000 BaseX XP a že teda má, má, má za čo mať tie XP, uvedomte si ešte, že v tej hre boli osmičky. To znamená, že tie XP reálne sú znížené, preto lebo bol top tier medzi low tiermi, stačí, že je tam jedna tá osmička. Tým pádom tieto XP by reálne boli ešte vyššie. Normálne byť toto medzi desiatkami. Takže o to, o to viac je to ako keby akože do, to hodne dobrý výsledok. Takže musím povedať za mňa, že veľmi príjemný počin. Ďakujem veľmi pekne za poslanie fakt videa, kde zase raz sa ukázalo, že ten Stalingrad je proste Terminátor na vode. Určite, že to aktuálne existujú lepšie lodičky, možno, možno v rámci toho, že menej horí a je menej, menej ľahšie trafiteľný alebo, alebo horšie trafiteľný je zrovna Petropavlovsk, Pavlovsk, čo v podstate vďaka tomu, ako tá teda loď vyzerá, um, je v podstate akože ultimátnejšia v niektorých hľadoch, je asi lepšia ako Stalingrad. Uh, takisto Moskva menej horí a pritom keď dáte legendárny modul, tak má nejaký sústrané, aj keď nemajú takú brutálnu uh, penetráciu ako napríklad Stalin. Ale ten Stalingrad je proste stále úplná topka ja budem stále rád, keď niekto z vás ten Stalingrad hrad bude a ja si myslím, že pokiaľ máte fakt dostatok ocele a nebojíte sa, tak Stalingrad je jedna z tých ľudí, ktoré vás doslova odmenia a bude vás to baviť. Je to hodne opeloť, Je to hodne príjemné. Dobro, díky moc Defovi za posledný replayu. Pekná hra, GG. Vám ďakujem za pozornosť a počujeme sa večer na streame. Dovidenia a do počutia.